Terminator Future Shock bola nadčasová hra. Priniesla pravý 3D svet s 3D objektmi a nepriateľmi, kombináciu klávesnice pre chodenie a mierenie myškou a otvorený svet skôr než iné strieľačky. Vyšla v roku 95, rok pred skvelým Quakeom, ktorý mierenie myšou spopularizoval. A môžete si ľahko nastaviť VSAD, je to klávesa na skok, akciu, beh, skrčenie a hádzanie granátov. Mohli ste tu jazdiť vo vozidle alebo strieľať v hákačku a strieľať z nich v otvorenom obrovskom postapokalyptickom svete. Je pravda, že Quarantine vyšlo rok skôr, no tam ste robili len taxikára, zražili anarchistov a prestrieľavali ste si cestu do zastávky zákazníka. Vo Future Shock ste mohli zničiť mesiac hneď v prvom leveli, čo sa len tak nevidí. Ešte pred Future Shockom vzniklo viacero hier zo sveta Terminatora. Začali vznikať od roku 91. Prvú vyrobila a vydala Bethesda podľa prvého filmu. Bola to akčná adventúra odohrávajúca sa v Los Angeles. Hrali ste v otvorenom svete za Kylea Reesa a museli ste ochraňovať Saru Connorovú pred Terminátorom. Mohli ste sa pohybovať na ploche 16x10 km, jazdiť, navštevovať budovy, no tie boli iné než v skutočnosti. Ulice a ich rozloženie bolo presné. Druhou hrou Bethesdy bol Terminator 2029 z roku 92. To bola strieľačka v štýle krokovacieho dungeonu. Mala skvelé nahovorené cutscény a podobné briefingy ako vo Future Shocku. Treťou hrou bol Terminator Rampage. Vyšiel v roku 93 a podobal sa na Corridor 7, aj keď ten vyšiel o rok neskôr a bežal na Wolfenstein 3D engine. Tento Terminator išiel na engine z Elder Scrolls Arena. Okrem týchto hier vyšlo množstvo ďalších. V roku 1991 vyrobilo štúdio Dementia hru Terminator 2 Judgment Day, založenú na druhom filme. Vyšla na množstvo platformiem, aj pre DOS a sklbila viacero žánrov a minihier. Hneď na začiatku ste unikali s Connorom na motorke pred Terminátorom, bola tu puzzle časť s opravou T800, ktorá vám zvýšila životy do ďalších pasáží, takže ste s Arnym viac vydržali proti T1000. Bola tu side-scroll strieľačka, kde ste zabíjali policajtov. Verzie sa od seba trochu líšili. Napríklad v tej pre Commodore 64 bol level so Sarou Connorovou, s ktorou ste unikali z nemocnice. Ďalšiu hru rovnakého názvu podľa druhého filmu vyrobila v tom istom roku Midway na hracie automaty. Bola to klasická strieľačka, v ktorej ste až s dvoma Terminátormi ničili všetko, čo sa na obrazovke pohybovalo. Táto hra sa neskôr portovala na ďalšie platformy. Ďalej môžem spomenúť Terminátora z roku 93 na Sega CD od Virgin Games, čo bola arkadová strieľačka, a Terminátora na NES z roku 92 od Radicalu, ktorá sa moc nevydarila. Hrali ste tam za Kylea Reesa. Future Shock vyrobila Bethesda v roku 95 na DOS. Vydala ju rok po Elder Scrolls Arena, RPGčku s otvoreným svetom. Aj Future Shock má veľký otvorený svet, ktorý môžete voľne preskúmavať, chodiť do budov alebo hľadať náboje, lekárničky a zbrane, ktoré autori šikovne poschovávali po okolí. Hra používala X-Engine, ktorý v 96. použila aj pre druhý diel Elder Scrolls Daggerfall. Keď vstupujete do interiéru, hra sa načíta. Môže vám to pripomenúť novšie RPGčka od Bethesdy ako sériu Fallout či Elder Scrolls, kde tých loadingov bolo hrozne moc. Tu nahrávanie medzi nimi tak dlho netrvá, no veľakrát hra spadne pri prechode späť do vonkajších otvorených lokácií. Todd Howard začal pracovať v Bethesde v roku 94, asi rok potom, ako skončil školu. Firma v ňom videla veľký potenciál. Na Future Shock pracoval ako producent a spomínal, že má na tento projekt veľa krásnych spomienok. No rok potom vyšiel Quake, ktorý všetci hrali, a na Future Shock sa zabudlo. Po vydaní hra dostávala väčšinou vysoko nadpriemerné hodnotenia. Z 19 recenzií mi vyšiel priemer 78,8%. Recenzenti hru odporúčali, páčila sa im atmosféra postapokalyptického sveta, celková náročnosť a že svet dokáže pohltiť. Jediné, čo hre vytýkali, bolo, že nemala rýchle súboje ako v Doom alebo Duke Nukem 3D a bola dosť pomalá, a že ste si ju nemohli zahrať v multiplayeri. Ten prišiel až v pokračovaní Skynet, ktorý vyšiel v roku 96. U nás sa objavil Future Shock v skóre číslo 25, kde bol na titulnej stránke, a v recenzii si od Jana Eislera odniesol absolútne hodnotenie. A v leveli číslo 12 ho recenzoval Prúša, ktorý ho prirovnal k Dark Forces. Musím súhlasiť, fakt sa tie prestrelky energetických zbraní dosť podobajú. Obom sa páčil nový engine, ktorý priniesol nové veci do strieľačiek z prvého pohľadu. Táto hra je zasadená do sveta Terminátora. V čase vydania už vyšli dva filmy, v roku 84 a 91, no táto hra nie je podľa nich. V intre sa dozviete, že v roku 95 nastal súdny deň.
Bol to deň, kedy si umelá inteligencia Skynet uvedomila samu seba, poslala atomové bomby na Ameriku, Rusko a ďalšie štáty a zabila približne polovicu všetkých ľudí. Vo filme je súdny deň spomenutý až na rok 97. Kvôli cestovaniu časom sa tento deň viackrát mení. Vo Future Shock budete hrať za nemenovaného protagonistu, ktorý utečie v roku 2015 z vyhľadzovacieho tábora a pridá sa k odporu a boji proti strojom. Lákadlom bolo, že stretnete Johna Connora, ktorý vám bude dávať misie a vy ich budete plniť. Na hre je najlepšia celková atmosféra postapokalyptického sveta. Mesto je zdevastované, vidíte len konštrukcie panelákov, horiace a zničené auta, plno mŕtvol a nikoho živého. Všetko naokolo sa vás snaží zabiť a vy sa snažíte nejako prežiť a splniť úlohu misie. Je tu radiácia, v interfejs máte aj malý ukazateľ, aby ste nezablúdili do oblasti, kde by vás zožrala. A tým autori šikovne vyriešili hranice sveta. Graficky je Future Shock zastaralý. Rozlíšenie pôvodnej verzie je len 320x200, takže som hľadal nejaký upgrade, ako ho zvýšiť. Skynet je pokračovanie, ktoré Bethesda vydala o rok neskôr a už beží na vyššom rozlíšení 640x480 a Future Shock sa dá na ňom spustiť. Vyzerá tak oveľa lepšie, no horšie je, že potom má oveľa viac bugov a hra neustále padá. Spadne pri načítaní pozície alebo pri načítaní novej misie, preto som musel veľakrát premiestňovať uložené pozície. 9. a 10. misiu, kde máte vozidla, som musel kompletne odohrať v pôvodnej verzii, 6. misia mi zase nešla dokončiť, zničil som 3 satelity a nič sa nestalo. Tam som musel použiť cheat na dokončenie misie. Po 7. leveli, kde bol miniboss Goliáš, sa mi zase nechcel načítať ďalší level a padala hra. No a v 13. misii nejde zničiť jedno dôležité NPC, takže celú túto vnútornú lokáciu som musel odohrať zase v pôvodnej verzii. Hra sa nedá nikde digitálne kúpiť. Na Gogu ju ľudia chcú už roky a Bethesda sa akoby od tejto značky dištancovala a ani ju nemá vo svojich hrách na stránke. Ja som našiel na nete jednu skvelú inštalačku, ktorá vám nainštaluje ako Future Shock, tak Skynet a môžete si vybrať, či Future Shock odohráte v pôvodnej verzii alebo vylepšenej. Ďalej mi vadilo zasekávanie sa objekty. O celkovom zlom ovládaní v interiéroch ani nehovorím. Ísť po schodisku tu vyžaduje trochu šikovnosti, rovnako ako skákanie po malých plošinách. Vadilo mi, že hráč si berie náboje, lekárničky a brnenie, aj keď ich nepotrebuje a má maximum. Na to si dajte pozor. Fakt si rozmyslite, či potrebujete zobrať lekárničku alebo zbroj a náboje hneď teraz, alebo si ich necháte na neskôr. Na druhú stranu, vecí na obnovu života či brnenia je tu príliš veľa, takže to až tak nevadí. Mapa je síce plne v 3D a dá sa otáčať, no je nepoužiteľná a nikdy som ju nevyužil. Skôr mi z nej padala a blbla hra, keď som si prepol okno, takže som musel hru reštartovať a znovu nastavovať ovládanie. Zbraní je veľmi veľa a je tu veľká variabilita, takže si ich často budete prepínať v boji a kombinovať. V spoločnej skupine nábojov tu je úzina, útočná puška a guľomet. Líšia sa v rýchlosti streľby a koľko nábojov vám zožerú. Je jasné, že s guľometom vystrieľate 700 nábojov hneď. Je tu opakovacia brokovnica s malým rozptylom, takže sa dá používať aj na diaľku a proti väčším nepriateľom. Je len jedna. Chýbala mi tu nejaká lepšia brokovnica, pretože v neskorších misiách som ju používal už len vtedy, keď som nemal náboje na ostatné zbrane. Potom tu je granátomet, ktorý je skvelý, ale tiež dobrý na väčšie ciele a raketomet, ktorý mal vo verzii Skynetu navádzané strely. Najlepšie je proti terminátorom, ktorých sejme na jednu raketu. Ďalej tu je laserová puška, ktorá má puškohľad. Ten je nepoužiteľný aj vo vyššom rozlíšení, ale je to pekný efekt a potom laserový kanón. Nakoniec tu sú plazmové zbrane a tie žerú rovnakú muníciu ako laserové, čiže energetické články. Prvá pištoľ je dosť slabá, rovnako ako puška, ktorú som moc nepoužíval, pretože som našiel hneď plazmový kanón. Ten síce žerie najviac nábojov, preto treba byť presný, no aj z energetických zbraní najlepší. Z vrhacích zbraní tu je molotov, ktorý budete používať v prvých misiách. Potom som využíval granáty, no keď som získal granátomet, tak som ich prestal používať, pretože majú rovnakú muníciu. Pipe alebo kanister bombu som moc nepoužil, pretože dlho trvá než exploduje. No a potom máte väčšie batožinové bomby, ktoré budete používať na likvidovanie cieľov v misii. Nepriatelia idú ťažko trafiť, majú malý hitscan, hlavne terminátori a menší roboti. Najviac ma štval malý lietajúci dron, ktorý sa vznašal hore a dole a nebolo ho možné zničiť. Dobrá správa je, že sa objavuje len v prvých misiách. Granátometom sa terminátori takmer nedajú trafiť. Odporúčam ich ničiť raketometom s navádzanými strelami alebo ísť od nich ďalej a strieľať do nich z diaľky, pretože majú len určitý krátky dosah, dokiaľ na vás budú strieľať.
Trafenie nepriateľov molotovom je tiež náročné. Najlepšie je s granátmi využívať area damage a kombinovať ho so strieľaním. Za strejfovania sa na robotov mierí hrozne na tých menších. Niektorým väčším robotom, tankom, vežiam či walkerom sa dajú odstreliť len zbrane a stále sa k vám budú približovať, čo je trochu desivé a komické súčasne. No už vás nezrania. Terminator Future Shock mi trvalo dohrať približne 8 hodín. Na strieľačku je to dobrá herná doba. Misií je celkovo 17 a ich dizajn je skvelý. Tie, v ktorých budete jazdiť v džipe alebo lietať, vám zaberú oveľa menej času než tie, kde budete chodiť po svojich. Neprejdeme si všetky misie, rozberieme si len prvých 7, aby ste mali predstavu, ako sa Terminator hrá. Potom už začínajú zvraty v príbehu, tak nechcem prezradzať viac. Pred každou misiou je krátky briefing. Nie je tu dubbing, no postavy hovoria v podobnom štýle ako vo Wing Commander. V druhom diele Skynet už boli hrané cutscény. V prvej misii stretnete ťažko raneného vojaka, ktorý vás pošle do základne odporu. Ale najskôr musíte nájsť jeho auto, ktoré je zaparkované za Tiki Grand hotelom. Pekne vám popíše cestu, tak si ju zapamätajte, pretože iné rady už nedostanete. V hre nie je žiadny ukazateľ a ani si nemôžete pripomenúť ciele misie. Všetky informácie si musíte pamätať z briefingu, čo je super. Hra vám potom občas pripomenie v malom okne v pravom dolnom rohu, či idete dobre a kde máte odbočiť. Ale inak vás nevedie za ručičku a musíte pri nej rozmýšľať. Takže nájdete nepriateľský kemp ohraničený laserovým gridom, pôjdete na sever a nájdete hotel. Prvá misia je dosť ťažká, pretože sami nebudete vedieť, ako ju hrať a všetko pre vás bude nové. Začínate s úzinou a už prví robotickí nepriatelia sú dosť tuhí. Našťastie máte dosť molotovov, ktoré môžete hádzať. Dá sa tu nájsť aj útočná puška podobná na M16 a opakovacia brokovnica. Aj granátomet, ale ten som našiel až v ďalších misiách. Ukázať sa dá hra hocikedy, takže aj keď je obťažnosť náročná, neustálým saveovaním sa to dá zvládnuť. V hoteli je málo miesta a nepriateľov čakajte za každým rohom či prepadnutou podlahou. Je tu jedno schodisko, kde, keď si zničíte bedničku, tak sa hore už nedostanete a musíte si nahrať staršiu pozíciu. Keď sa dostanete až na strechu, hneď budete vedieť, kam máte ďalej ísť. Autori to spravili dobre, aby ste nezablúdili a vedeli, kam ďalej pokračovať. V ďalšej budove je pekný otvorený priestor, kde sa to hemží nepriateľmi. Užijete si skvelú prestrelku. Vonku nájdete zaparkovaný jeep. V ňom sa bude odohrávať ďalšia misia. Bude trochu krátka 10-minútová, ale jazda vo vozidle je zábavná aj streľba po robotoch. Rovnako ako pri prvej misii si podobne prečítajte briefing a snažte sa zapamätať si trasu, ako vám Connor povedal do vysielačky. Vozidlo má rýchly laserový kanón a raketomet, takže je plne vybavené a veľa vydrží. Ukážu sa tu noví nepriatelia, tanky a veže, ktoré ľahko zničíte. Misia končí, keď nájdete veliteľstvo odporu na policajnej stanici. Tajný odpor proti robotom tvoria 4 členovia: John Connor, ktorý tomu velí, potom jeho pravá ruka major Catherine Parker, technik Dr. Hanover a kapitán Milton Bishop. Neskôr sa k vám pridajú ešte ďalší ľudia. Tento briefing bude trochu dlhší, konečne si užijete viac dialogov. V tretej misii musíte odpaliť časť energetického plotu, aby ste sa dostali do nepriateľských budov, kde sú väznení ľudia. A potom musíte ujsť kanálmi. Takže na začiatku musíte nájsť plot, ten pomocou výbušniny odpaliť, vyčistiť okolie základne od veží a nepriateľov. Už tu som našiel na začiatku levelu guľomet, po preskakaní zničených budov. V tomto leveli sa prvýkrát ukážu Terminátory, len základné verzie, na nich guľomet využijete. V barakoch si dajte pozor na spínače a nespadnite hneď k mŕtvolám, pretože by ste sa nemohli dostať naspäť. Zachránia sa traja väzni, potom musíte utiecť kanálmi, tu bude hnusná a nepríjemná oblasť ako všetky stoky. Takýchto kanálových levelov si tu užijete do syta. Pred štvrtou misiou vám Connor predstaví troch zachránených ľudí. Hneď prvý je Kyle Reese. Toho môžete poznať z prvého filmu, kde bude vyslaný do minulosti a bude ochraňovať Sáru Connorovú pred Terminátorom. Pribudol tu aj Thomas Jensen, ktorý sa teší do akcie, a Laurie Brinks, ktorá si zoberie na starosti komunikačné zariadenia. V tejto misii musíte nájsť spadnuté hákačko, pripevniť na ňo vzdialené ovládanie a utiecť. Zase si užijete stoky a tentoraz aj plošinkové pasáže. Budete skakať po titiernych schodoch a stretnete nový typ Terminátora, T-600, ktorý už vypadá ako človek a na diaľku si ho s ním môžete zmýliť, pokiaľ na vás nezačne strieľať. Neskôr budete bojovať aj proti T-800, ktorí sú tuhší a majú guľomet, takže sa držte od nich ďalej. V 6. misii si zalietate v hakačku.
Nemôžete ísť moc vysoko a musíte si dávať pozor na radiáciu. HKčko má podobné zbrania ako Jeep a celkom dobre sa s ním lieta. Budete si pripadať, ako by ste hrali Descent. Musíte sa dostať do robotickej základne a tu zničiť. V 7. misii musíte najskôr nájsť základňu, zničiť generátor, nájsť výbušniny v jednej menšej budove a ísť odpaliť 3 satelity. Tie stráži ohromné množstvo nebezpečných terminátorov, tak postupne zničte všetkých nepriateľov. A potom budete prepínať spínače a snažiť sa dostať až k satelitom. Future Shock odporúčam. Stále je to skvelá strieľačka s výborným level designom a nadčasovými technológiami. Užijete si otvorený postapokalyptický svet s výbornou atmosférou a hutnými súbojmi. Čakajte ale veľa padania a bugov, ako to je u Bethesdy zvykom. Z novších hier môžete skúsiť Terminator Resistance, ktorý vyšiel pred 3 rokmi.